Ahojte, volám sa Laci Strike a toto je Citron, tréner Dancy na Slovensku a my vám prezradíme, čo máte robiť, aby ste zhodili do leta nejaké tie kilečka, aby ste vyzerali fit. Dansa je cvičenie a tancovanie, ukážeme si prvý základný krok do Citron. Takže týmto začíname naše cvičenia. Nie. Je to naozaj veľmi jednoduché. My sme sa držali hlavne toho, aby to bolo zábavné, aby to nebola nuda, aby to bolo funkčné. Toto je vyladené tak, že v 3 blokoch sa tancujú základné kroky. To funguje ako kardio a potom vlastne sa po týchto krokoch cvičia cviky, ktoré sú zamerané na jednotlivé svalové partie. Toto sa udeje 3-krát v hodinovom bloku, na záver je nejaký stretching. Jedno z riešení, ktoré ponúkame našim klientom, je aj e-dieta. Je to v podstate novinka, ktorá dostala aj mňa. Večer vám zazvoní pri dverách kuriér, donesie vám strávu, kde máte 5 krabičiek jedla, čo máte zjesť nasledujúci deň. Mne osobne to vyhovuje, lebo som veľmi zaneprázdnený človek a keď sa chcem stravovať zdravou a zhodiť pár kil, tak to absolútne kvitujem a som na ich strane, takže dieta je dobrá voľba. Ako som spomínal, tak dansa je o tom, že striedame tanečné kroky s silovými cvičeniami. Tie silové cvičenia majú znásobený efekt, pretože predtým robíme nejaké kardio. Ktorá niekoho možno nepoteší. Keď sa niekto schudnúť, musí sa zdravo stravovať a musí cvičiť. Bez toho to nejde. Informácie o cvičení dansa sú na webe www.dansa.sk, informácie o e-diete www.edieta.sk. Ak chce niekto licenciu do iného mesta na cvičenie dansa, kontaktujte nás. Budeme radi. Ahoj!